priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu našej stavbárskej show. Dnes budeme vyvracať mýtus, že vŕtanie a drážkovanie ide do tehly oveľa ťažšie ako do porobetónu. Modelový príklad. Máme dom. Chceme elektrinu. Na to, aby sme ju mohli zaviesť, si potrebujeme pripraviť miesto na elektrickú inštaláciu. No tak na začiatku si určíme, kde budeme mať zásuvky, vypínače a kadiaľ povedú káble. Vypínač, zásuvka a tade to pôjde drážka. Poďme na to. A môžeme ísť vŕtať diery. Zatiaľ, čo pri tehle prebytočný materiál jednoducho vylúpneme, pri porobetóne ho musíme dlabať. Diery na zásuvky a vypínače sú hotové, teraz stačí už len vyrezať drážky. Na drážkovacej píle nastavíme diamantové kotúče tak, aby mala drážka požadovaný rozmer. A potom už len pekne pritlačíme a režeme. Aby sme drážku dokončili, musíme z nej odstrániť prebytočný materiál. Tak ako pri vŕtaní, z tehly ho jednoducho vylúpneme. Tak vidíte, vŕtať a drážkovať do tehly nie je žiadna jadrová fyzika. Stačí len vedieť ako na to a potom to ide skoro samo.